Čaute, MTBikeri, neuveríte, čo mi prišlo po dlhej dobe na test. Hardtail. Takže poďme si ho predstaviť. A ako ste si určite všimli, jedná sa o slovenského výrobcu, čiže máme tu domácu značku Kelis a konkrétne je to teda model Gate. Podľa farby niektorí z vás už možno aj určili, že sa jedná o ten najvyšší model Gate 90, čiže poďme si teda pozrieť, čo ponúka tento najvyšší model. V prvom rade hneď vás upúta tá krásna zeleno-čierna kombinácia, ktorá je naozaj pekná, ľudia sa za ňou otáčajú, naozaj ten bicykel pôsobí veľmi pekným dojmom a je aj z takého estetického hľadiska veľmi pekný. To umocňujú aj tie plášte, ktoré majú teda tú veľmi modernú hnedú bočnicu, ktorá teda, ja osobne nie som veľký fanúšik, ale tomuto bicyklu sa naozaj veľmi hodí. A keď už sme teda začali s tými plášťami, tak pokračujeme teda tam. Bicykel sa dodáva na štandardných Kelis z kolesa, ktoré sa otáčajú na Shimano nábojoch, ktoré sú konusové, teda veľmi ľahko servisovateľné aj doma, čo je výhoda. A máme tu pneumatiky Smart Sam z rady Performance. Keď sa presunieme dopredu, tak tam máme vlastne vidlicu RockShox Recon. Toto je teda, ak ste si všimli, 29-palcový bicykel, čiže vidlica ponúka 100 mm zdvihu a na hardtail je to veľmi až dosť, by som povedal. A takisto ponúka bicykel aj diaľkové uzamykanie tej vidlice, čo sa hodí práve keď stúpate alebo silovo šlapete alebo chcete niekam si prišlapnúť, tak si zanknete rýchlo vidlicu, prišlapnete si, potom si môžete veľmi rýchlo odzanknúť. Celkom návyková vec pre tých, ktorí to nepoužívajú ako ja napríklad. Pohon nám tu kompletne zabezpečil japonský Shimano. Máme tu 12 rýchlostnú sadu. Vpredu máme teda kľuky Deore XT. Je tam teda tá 8000-ková rada. 34 zubová pilka vpredu, čo nám bude bohato stačiť na čokoľvek, čo s týmto bicyklom budeme robiť. Hlavne teda v spojení s tou masívnou 1051 kazetou vzadu. Tá je z rady Deore. Takže Kelis to takto pomiešal tie rady, ale napríklad prehadzovačka je zase z XT-čkovej rady, obsahuje všetky tie featuringy, na ktoré ste zvyknutí, ako je spojka a podobne. Je to vlastne veľmi dobrý systém, raz nastavíte a všetko funguje, netreba sa už s tým ďalej nejako zapodievať a tie prevody, tak ako sme u Shimana zvyknutí, tam skáču jemne a presne, čiže všetko to funguje veľmi dobre. Vpredu to potom ešte ovládá SLX-ková páčka, ktorá takisto ponúka všetky tie veci, na ktoré ste zvyknutí a pre ktoré vlastne máme Shimano tak radi. Brzdová sústava je takisto od Shimana, zastúpená radou MT400. Sú to vlastne dvojpiestíkové brzdy, ktoré ale majú veľmi dobrý brzdný účinok a teda v spojení vzpredu zo 180 a vzadu zo 160 mm kotúčom ten bicykel brzdí veľmi dobre a zatiaľ som teda nemal žiadny problém s tým, že by som niekde mal pocit, že tie brzdy nebrzdí alebo sa prepadávajú alebo podobne. Skrátka sú to Shimana, nastavíš, odzdušníš, brzdia a hotovo. Samozrejme, moderný hardtail nemôže už byť bez teleskopickej sedlovky, aby sme mohli s tým hardtailom posúvať svoje hranice a ísť aj do nejakého ťažšieho terénu, teda dáme sedlo dole. Konkrétne tuto máme KS so zdvihom 125 mm a ovládané veľmi dobrou páčkou KS Southpaw, ktorú určite všetci poznáte, čiže tuto to správne Kelis zvolil. A ešte spomeniem, že teda sedlo je tiež veľmi dobré, je od Fyziku a hneď sme si na seba zvykli, čiže veľmi dobre sa mi na tomto bicykli jazdí aj ergonomicky, nielen dizajnovo.
Takže tuto máte predstavenie bicykla Kelly's Gate 90. Čo k tomu dodať? Jedná sa o veľmi dobrý bicykel, naviac teda nášho domáceho výrobcu, a všetky poznatky a dojmy z tohto bicykla si budete môcť prečítať aj v písanej recenzii, takže máte sa na čo tešiť a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.